No, maminka má malo mliečka, tak skúsime dokrmovať. Máš hlad, nie? No. Ja to pusinky. No, nejak nám to nejde. Skôr otvorí pusinku. Si malá dudka. Malá dudka. No väčšiu nemám. A bude to, či nie je horké. No, Múrko sa príde na nás pozrieť. No. Jak nám to nejde. Nie. Ale dobrá Litka. No. Tudlíku nechceš? Mamka toľko mliečka nemá. Aspoň troška. Nie. Maminka už toľko nemá pri takých medvedíkoch. Ona je taká malá chuda. No. A skúsime ešte jedno, jo? No. Pomalinko ešte. Musíš ho chytiť. Vie niekto, ako krmí toto malé šteniata na tú fľašku? Mám tlačiť mlieko, nebo nemám tlačiť mlieko? Troška teraz tlačím mlieko, ale nechcem ho nutiť. No. No jo, krasavec. Aké meno že budeš mať? Akéže budeš meno mať? No. Ešte trošička dáme, jo? Nechceš to? Nie, nechceš. Nebudeme nutiť. No. Ty z fľašky nechceš papať. Nie, ale moje ručku papať to jo. Nechceš fľašku, a ja neviem, ako ti dať z fľašky papať. No. Zakývaj. Ahoj. Ahoj. Udu. No. Smej.